Dobre, takže volám sa Gustav Golas, som z Košíc a skáčem vo KFT týme. No a toto je tutoriál, ako správne skákať cheatgainera. Som pán. No, takže začneme s tým, že na cheatgainera je potrebné ako prvé vedieť sideflip. Ak nezvládnete sideflip, tak sa ani nesnažte na toho cheatgainera. Silný výkop z jednej nohy, odraz a silný výkop bokom. Pri odraze šviháš rukami. Rukami musíš čo najvyššie švihnúť. A keď švihneš, rukami zakláňaš hlavu do boku a nohou tou istou smerom. Pri rozbehu je najlepšie si dať aspoň takých 3 kroky smerom do C-čka. Čiže aspoň, neviem, bez akých nohy začínate, tak radšej ideme z mojej nohy, takže tak ako ja. Raz, dva, 3 do C-čka, silný výšvih. Natočiť telo do boku, ako do sideflipu. Výskok, pri výskoku zatočiť bokom a dopadať skoro do tej istej polohy na opačnú nohu. Najlepšie bolo asi tak na špičku a tak a pokračovať ďalej. Takými do krokov, chápete? Takže raz, dva, 3, výskok, dopad, pokračovanie. Tak nejak by to malo vyzerať. Dúfam, že vám tento tutoriál pomohol a nemáte zač.